V centre Banskej Štiavnice spadla časť historickej budovy bývalého evanjelického lícea. Ide o národnú kultúrnu pamiatku. Budova je v havarijnom stave a podľa statika hrozí jej ďalšie zrútenie. Takto vyzerá bývalé evanjelické líceum spredu. A takto po zrútení fasády vyzerá zadná časť budovy. Podľa predbežného odhadu statika za to môže narušenie nosného stĺpa na prízemí budovy. Príčina prelomenia toho stĺpa bola degradácia v čase, erózia materiálu stĺpa a podmačanie stĺpa. Po obhliadke sutín, ktoré tam zostali, tak to vyzerá na to, že absentovali stužujúce stropy a táto trojkombinácia spôsobila pád steny. Historická budova je v súkromnom vlastníctve. Mesto dalo po dohode s jej majiteľom vypracovať statický posudok. Zabezpečenie budovy je teraz na ňom. Aktuálne je však v zahraničí. Vydávame nariadenie na nevyhnutné zabezpečovacie práce pre vlastníka objektu za účelom stabilizácie, aby nedošlo k ďalšiemu zborteniu. Bolo nariadené statické posúdenie súčasného stavu nosných konštrukcií v celom objekte, potom zabezpečenie súčasného stavu nosných konštrukcií a zachované statické ohrozené konštrukčné prvky, keď je treba podoprieť. Podľa statika sa však budova musí zabezpečiť čo najrýchlejšie, pretože by mohlo hroziť jej ďalšie zrútenie. Môže sa zrútiť strecha, tá drží v podstate len falcovaným plechom a latovaním. Drží na stene, ktorá je v podstate nad miestnou komunikáciou. Pri silnejšom vetre áno, samozrejme, že to môže kedykoľvek spadnúť. Aj v tejto situácii je to zachrániteľný stav. Ako to však spraviť, to je pomerne zložité zadanie, nakoľko nikto nevie práve tieto konštrukcie, ktoré zostali, kedy sa rozhodnú zosunúť a mohli by ohroziť práve pracovníkov, ktorí budú tieto stabilizačné práce realizovať. Budova bývalého evanjelického lícea v Banskej Štiavnici je významná aj tým, že tu študovali básnici Andrej Sládkovič či Šándor Petőfi. Lukáš Urbašík, RTVS.